Tak počúvajte. Každý z nás má v živote niekoho, kto má vždy potrebu niečo kritizovať. A ak je táto osoba narcistom, kritika je ich obľúbená zbraň. Narcisti totiž kritizujú nielen preto, že niečo neznášajú, ale preto, aby vás zrazili, cítili sa nadradení a získali kontrolu. Či už ide o rodinného príslušníka, kolegu v práci alebo iného známeho, dôležité je vedieť, ako reagovať, aby ste si zachovali sebaúctu a nepodľahli ich manipuláciám. Predstavte si situáciu, kde váš kolega narcista neustále komentuje vašu prácu. No toto si mohol urobiť lepšie. Ja by som to zvládol za polovičný čas. Alebo váš príbuzný na rodinnom stretnutí. Prečo si dala na seba toto? Nehodí sa to k tebe. Znie vám to povedome. Poďme sa pozrieť, ako môžete reagovať. Prvá stratégia je odvrátenie pozornosti. Keď vás narcista kritizuje, často očakáva reakciu. Ospravedlnenie, obranu, alebo že sa budete cítiť zle. Skúste však neutrálne odpovedať. To je tvoj názor. Týmto ich odzbrojíte, lebo im nedáte emocionálnu reakciu, po ktorej túžia. Druhá stratégia je nastavenie hraníc. Napríklad, ak vás príbuzný neustále kritizuje za to, čo robíte alebo ako vyzeráte, povedzte pokojne, ale pevne. Nepáči sa mi, keď komentuješ môj vzhľad. Ak chceš pokračovať v tejto diskusii, zmeňme prosím tému. Narcisti nemajú radi, keď im nastavíte hranice, ale keď to urobíte správne, začnú chápať, že s vami to nebude také jednoduché. Tretia stratégia je zameranie sa na fakty, nie na emócie. Ak vám kolega v práci povie, že toto si celé pokazil. Odpovedzte napríklad, môžeš mi konkrétne povedať, čo mám zlepšiť. Narcisti nie sú zvyknutí na to, že ich kritika je podrobená skúmaniu. Často zistíte, že nemajú nič konkrétne a ich kritika je len pokusom o manipuláciu. Štvrtá stratégia je ignorácia. Áno, niekedy je najlepšie nereagovať vôbec. Ak viete, že narcista hovorí len preto, aby vás vyprovokoval, odíďte alebo zmente tému. Napríklad. Vidím, že máš na to silný názor, ale ja mám teraz iné priority. Môžeme sa o tom porozprávať inokedy. No a piata stratégia, ktorá je dôležitá najmä vo vzťahoch, je vyhľadanie podpory. Ak máte narcistického člena rodiny alebo kolegu, hovorte o tom s niekým, komu dôverujete. S priateľom, terapeutom alebo dokonca iným kolegom. Niekedy len to, že niekomu poviete, čo prežívate, vám môže veľmi pomôcť. Konkrétne frázy, ktoré môžete použiť pri osobných komentároch. Zaujímavý pohľad. Pre mňa je to ale takto v poriadku. Alebo pri kritike práce. Vďaka za názor, mám svoj plán, ako to vyriešiť. Pri neustálom zhadzovaní môžete povedať. Zdá sa, že máš veľa čo povedať. Počujem ťa, ale myslím, že sa nemusíme zhodnúť na všetkom. Pamätajte, narcisti sa snažia vyvolať vo vás pochybnosti o sebe. Ale vy máte kontrolu nad tým, ako zareagujete. Nereagujte impulzívne, zachovajte pokoj a vnímajte kritiku ako to, čo je ich spôsob, ako si udržať moc. Ak máte vlastné skúsenosti s narcistickou kritikou alebo ste našli svoje spôsoby, ako ju zvládať, podeľte sa o ne v komentároch. Dajte tomuto videu like, ak sa vám páčilo, a nezabudnite sa prihlásiť na odber.